Ahojte, v decembri, keď sme chodili na akcie a stalo sa mi, že sa 4 ľudí po sebe pýtali na sviečky na akné, tak ma to začalo zaujímať a začala som pátrať. Nakoľko sviečky na akné nejak nepoužívame, lebo už to našťastie nepotrebujeme, tak som začala pátrať a našla som jednu skvelú dievčinu, ktorá robí videá k tomuto a naozaj si pomohla sviečkami od akné, od takých veľkých bolestivých. A tak som trošku zvedavá a nedalo mi to, tak som si našla túto vhodného adepta a idem vyskúšať, ako tie sviečky na akné fungujú a teda, či naozaj fungujú. Ona tam odporúčuje síce sviečky z českej stránky, ale nakoľko my sme slovenská stránka, robíme naše medosviečky, tak sme sa rozhodli to vyskúšať s týmito našimi. Najvhodnejšie sviečky na akné by som povedala, že je konope, lebo konopné vlastne sa používa na kožné problémy, ale takisto je fajná sviečka s kurkumou, s dračou krvou, alebo tam máme šalviu, kadidlo, tymián, nechtík, alebo to konope. Tak ideme vyskúšať teraz konopnú sviečku, ako nám zafunguje na akné. Dievčina to robí takým pre mňa dosť zaujímavým spôsobom, ale to funguje, frčí na tom a je to akože úplne super. A my si to urobíme takým našim spôsobom, ako sme my zvyknutí. To miesto treba vždy premasírovať, keď sa ide sviečkovať, lebo s tou sviečkou, tým, že je to na oblasti tvary, buď práve lavelico, alebo môže to byť čelo, tak viete tou sviečkou po tom mieste chodiť. Čiže by sme to dali dračným krémom, teda krémom s dračou krvou. Ten krém už je sám o sebe hojivý a protizápalový. Tento krém predávame aj u nás na e-shope, čiže dá sa tam kľudne zakúpiť. A tu máme takú vzorku, ktorú ukazujeme a Jankovi odsviečkujeme čelo. Čiže pretrieme túto oblasť, aj keď je ten krém taký akože masnejší, ale na to akné je to fajn. A aby sa nám to dalo urobiť s tou sviečkou a s tou sviečkou môžeme chodiť. Sama som zvedavá, že ako to bude fungovať. U nás je zvykom tak, že do sviečky sa dáva zámer a tento zámer k tomuto môže byť, mám zdravú pleť, čistú pleť. A vieme, že to akné v tom pubertálnom veku je také, že sa človek, alebo tí mladí ľudia nechcú moc ukázať svetu, alebo tým, že máte to akné, tak vám to bráni sa nejak prezentovať navon, čiže mám zdravé sebavedomie. Dáme do ručky a daj si tam nejaký zámer, ktorý potrebuješ. Máš? Dobre. Čiže len pre taký úvod, sviečku zapalíme na širšom konci, mimo tela klienta, náhodou, aby nejaký vosk z neho neodkvapol na úvod. A držíme na tom mieste, pri tej výražke, možno aj priamo na tú výražku. A v podstate môžeme, tým, že sviečka má záber ako dlaň, čiže aj keď sme to dali niekde do stredu, tak to drží, ale môžeme tou sviečkou pohybovať po tom čele a uvoľňovať spod kožia ten mas, alebo čo tam je, a s tým, že ideme so zámerom na uvoľnenie tej podkožnej časti. Tuto, ak to bude na tom videu vidieť, tam uniká dym, čiže je to tak, že potrebujete mať priloženú tú sviečku a hýbať s ňou. Tým, že sviečka zaberá do hĺbky 6 až 8 cm, tak je to veľmi zaujímavé, lebo naozaj to akné nie je nejaké hlboké a je len teda kúsok v podkoži. Tak som zvedavá, čo to urobí. Do videjka aj ten link na tú slečnu, naozaj tam má, ja som si preštudovala teda tú jej stránku a naozaj to tam má veľmi pekne spravené. Samozrejme, že nie je to len o sviečkách, mala tam aj stravu, pila vodu, proste nejaké krémy, ale naozaj to kočke zabralo. Tak som zvedavá. To akné nie je teda len o tom vonkajšom prejave, lebo už keď sa vám to prejaví na pokožke, tak je to hlavne v tom rozvrate toho vnútorného prostredia. A na tú podporu je veľmi dobrá dračia krv, ktorá v podstate je protizápalová, je to širokospektrálne prírodné antibiotikum. A táto dračia krv, tým, že je sťahujúca, tak aj na vnútorné použitie keď ju vnútorne používate, tak pomôže s tým vlastne črevným prostredím, s prostredím tráviaceho traktu, ale dá sa použiť aj na vonkajšie použitie. To vám potom ukážem, že ako to treba natrieť. Ale musím povedať, že normálne je vidieť na tých miestach, kde som, tak
také začervenané akné, ktoré tam bolo, tak to akné sa normálne sťahuje. Toto sa mi páči. Ako myslím si, že jedna sviečka, určite tam po tej jednej sviečke niečo uvidíte, ale asi treba sviečkovať viacej. A tým, že máme 7 základných sviečok, ako je konope, dračakeru, kurkuma, kadidlo, šalvia, nechtík a tymián. Môžete si vybrať, ktorá si vás zavolá, ale na toto by som asi naozaj odporúčila konope, kurkumu, dračiu krv. Ale v podstate máme my taký balíček aj na harmonizáciu vnútorných orgánov, kde sa ten balíček máme taký balíček na harmonizáciu vnútorných orgánov, kde sa ten balíček skladá z čiernej bielej sviečky, ktorá sa priloží na pupok alebo teda oblasti pupku, kde čierna vyťahuje negativitu, biela harmonizuje. A potom je tam 8 kurkumových sviečok, ktoré si dávate na oblasť brucha. Je to tam presne rozpísané, aký deň a kam sviečku prikladáte. A tiež je to, myslím, že vie veľmi dobre podporiť na harmonizáciu toho vnútorného prostredia. Uvoľnenie strachu, na uvoľnenie stresu, strachu, napätia, alebo keď máme nejaké traumy z minulosti, z detstva. Tá sviečka by mala byť kolmo, čiže už keď ju máte takto, že viac hore tu, tak treba dávať pozor na vlasy, lebo vždy je to práca s otvoreným ohňom a nejaké bezpečnostné pravidlá tam treba dodržiavať. Ono je to vždy lepšie, keď vám to urobí niekto iný, máte takú pohodičku, ale viete si to urobiť kľudne aj sami, že si to držíte na tých miestach s tým, že je to také, keby ste si sviečkovali uši a potrebujete mať nejaké zrkadielko alebo niečo, kde vidíte a máte pod kontrolou ten plameň, že keď si robíte líca. Slečna to robila aj tak, že mala tú sviečku priloženú takto kolmo na lice. Videli sme teda už aj to, aj uši si tak niekto robí. Ako je to individuálne, treba to vyskúšať, ale práca s otvoreným ohňom tam stále je. Keď už máte takýto vyšší ten ohorok a sme teda v oblasti vlasov alebo niekde tam, tak do misky s vodou, ja vám to takto ukážem. Dáte to len na chvíľku preč, odstrihnete a pokračujete naspäť na to miesto. Určite tú terapiu treba opakovať viackrát a častejšie. Išla by som tak, že 3 dni za sebou odsviečkovať, dať si deň pauzu a zase 3 dni odsviečkovať. Ono to veľmi záleží individuálne aj od veku osoby, aj teda od postihnutia, že aké to akné máte. Ale k samotnému liečeniu dochádza medzi tými sviečkovacím obdobím, čiže aj keby ste si dali 5 sviečok naraz na tú tvár, tak akurát tam dojde k nejakému, poviem, že hlbšiemu procesu alebo detoxu a moc si nepolavíte, čiže dáte naozaj, že buď 1-2 sviečky, na druhý deň zase 1-2 sviečky, potom si dať deň pauzu, potom môžete znovu sviečkovať. Ono asi tesne po tom sviečkovaní to ostane také trošku červenšie, lebo dojde tam k prekrveniu a prehriatiu tej oblasti, ale uvidíme, potom sa odfotíme za nejakú polhodinku, hodinku a uvidíme, čo to spraví. Sviečka sa vždy nechá dohorieť po pásik a už keď je po pásik, tak sa hlasí v miske s vodou. Tak ešte chvíľočku vydržíme. Keby som do toho moc nerozprávala, tak práve nám tá sviečka zasyčala a mala som ju položenú na takej jednej vyrážke. A vlastne tým, že vám niečo do tej sviečky máte taký pocit, aký vám tam niečo padlo alebo zasyčalo alebo prasklo, tak je to v podstate uvoľnenie nejakej emócie. Niečo, čo tá sviečka vytiahla a sa do nej vtiahlo. Potom sa môžeme aj pozrieť, čo je v tom ohorku. Čo nám to teda pekne povyťahovalo. Ja sa snažím sviečkovať len takto, akože tú polku čela, aby sme si to vedeli nejak akože porovnať. A naozaj poviem, že aj ja som sama zvedavá, či to takto zaberá. Dobre, sviečku máme zhore po pásik a
A len takto rýchlo otočíme a zahasíme v miske s vodou. Potom tu máme tú dračiu krv, kvapky dračej krvi, ako som spomínala. Sú na vnútorné použitie. Je to širokospektrálne antibiotikum, čiže rieši vám to cez ústa, ústnu dutinu, keď ste chorí, prechladnutí, čiže hrdlo, plúca, ale hlavne ten zažívací trakt. Čiže plesne, parazity, vírusy, keď máte nejaké, keď máte hnačky alebo ide niekde na dovolenku, tak je to úplne super prvá pomoc. To je na také vnútorné použitie. A potom máme na vonkajšie použitie, máme aj takú menšiu, tá je 24 ml, alebo potom väčšiu 55 ml. A na vonkajšie to použitie máte tak, že si dáte 2-3 kvapky na ruku a vlastne si to zapeníte, urobíte si z toho takú pastičku. Hovorí sa to, že to je jak tekutý leukoplast. A ja by som potom Jankovi ponatierala s týmto čelo, čiže na chvíľku bude taký červený, ale uvidíme, ako to pekne stiahne tie výrážky. Čiže v podstate to napastujete, urobíte z toho takú pastičku a to ponatierame. Dávam to len na polku toho čela, tak uvidíme, aké to bude. Alebo po prípade, keď potrebujete, alebo máte nejaký taký, že naozaj, že bolavú tú výrážku, tak si tam môžete dať jednu kvapku. Len ono to trošku farbí, tak potom nie je biele postelné prádlo, keď si to budete dávať večer. Tak uvidíte. No dobre, teším sa. Za takú pol, 3/4 hodinku si ho odfotím a uvidíme, čo to bude.